pani Evička Hričovská, poverený zástupca rodinnej rady, ktorý sa o tento priestor bude starať. Pána profesora máme radi, jeho polovičku, čiže pani Evičku máme veľmi radi, a keďže to má ona na povel, tak sme jej nemohli odmietnúť pomoc. Bolo to tu stavenisko a vy ste z toho spravili Versajský park. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.